Tak toto bola moja premiéra. Prvýkrát v živote som niekoho trénoval, ale to nie je všetko. Pozrite sa, kto sa tam objavil. Môj prvý deň, kedy som sa niekoho snažil niečo naučiť. Musí proste robiť tá motorka, že... Poviem vám, ľahké to nie je. Vybral som sa na trať do Lietavskej Lúčky a zobral so sebou 3 kamošov. Pre nich to bola tiež výzva. Trénovali sme hlavne techniku, prejazd za krutami, postoj. Verím, že som ich niečo naučil. Vyzerali fakt spokojne. A na záver, ako odmena, sme si dali relax, skákanie na bezpečnom skoku. A teraz to najlepšie. Tréningu sa zúčastnil aj jeden veľmi známy jazdec. Ten, ktorý mal štartovať na MXGP Loket 2025 v kategórii MX2. Miro Pele. Bol tam alebo nebol, a ako dojazdil, to sa dozvieme už v ďalšej časti. Ak ťa zaujíma, či bol Miro Pele v lokti a ako dopadol, daj like, zdieľaj, ukladaj a hlavne ma sleduj. A ak chceš aj ty tréning so mnou, klikni na link v profile a vyplň dotazník.